Čaute ľudia pri novom videu a dneska budeme sa iba tak prechádzať po našej dedine a natočíme vám ako sa máme a neviem ešte čo nájdeme zaujímavé, takže sledujte. Takže hej, tu je môj kamarát. Čaute. Možno ho poznáte už, hej, mojich starých videí, keď ste ktoré videli. Teraz ideme, hej, nebo tak sa prechádzame. Takto aj boli sme na konci dediny, tamto hore, počkajte, vám to zoomnem. Boli sme, že tam hore, hej. A teraz iba tak prechádzame, hej. A točíme vám náš život, že čo robíme, hej. Dajte like určite, odber, napíšte komentár a ideme ďalej na to, hej. Tu je auto. Ideme ku jednej veci, čo sme urobili, no ja. Je to pri pošte, hej. Kamo, keď sa pýtate, prečo včera sme dali iba 2 petardy. Hej, prečo, ja to vysvetlím, prepáč, ale no proste buchali sme 2 petardy, hej. Jednu sme strelili, nič sa nestalo, hej, úplne v pohode. Druhú sme strelili, musím si držať ruku, hej, bo ma boli. Ale ja to natočím, keď chceš. Nie, netreba. Hej, sme strelili. A potom nás začal hľadať nejaký typek, hej, random. Vôbec neviem, kto to je. Hej. My sme sa skryli, My sme sa skryli, hej. My sme prvé boli za takú stenu betonovú. Aj hovorde, hej. Za betonovú takú stenu sme boli. Potom sme utekali rýchlo tak do takých kríkok, hej, dá sa povedať. A potom sme utekali za takú vliečku. Vliečka to bola, nie? Hej, taký vozík veľký. Hej, taký vozík veľký. Na traktor. My sme sa za ňou skryli. A typek, že... iba typek proste tam začal po nás kričať, jak to hovoril? Márez, či jak? Taký Márez, alebo niečo také. Že taký Márez, že... Že poď sem, nie? Bo ja tam pojdem, nie? A my sme sa tam boli, nie? A on svietil z baterky, nie? Alebo s čím? Alebo s mobilom, neviem. A povedal nám kamo, že máme výjsť, bo keď nevyjdeme. A on tam pôjde, nie? Hej, a on šiel a my sme preskočili cez taký vozík na auto. My cez neho preskočili, kamo sme behali preč, takže keď ste sa pýtali... Mačka. Jaj. Hej, keby ste sa pýtali prečo 2, no tak máte tu teraz náš dôvod, budem to povedať. Proste sme preskočili s takú vlečku, hej, a sme utekali do takej uličky a on tam po nás japol, že poď sem, ne? A proste my sme utekali, kamarát ma predbehol a ma potknul skoro, nie? To skoro tam vpadol. My sme utekali, nevadí. Potom sme prišli domov, nie? To nás celé takto boli, ale tu. My sme nemohli dýchať, dá sa povedať, a to bolo veľmi strašné. Takže sorry aj za včerajší room tour, že sme kašľali. Hej. A bolo to z toho, guys. Hej. Lebo hneď potom, keď sme prišli domov, sme urobili ďalšie video. Ideme ku tvojej bytovke. Hej. Dobre, ideme ku kamarátovej bytovke, kde takedy býval, hej. Môžem, nie? Že kde si býval. Hej. Povedať, dobre. Tak, už to nevidíš. No, hej, takže tak proste, normálne nás to tu celé bolelo, proste to bolo niečo strašné, hej. Nikomu vás neprajem to. Keby ste nás chceli stretnúť niekedy aspoň v stredu, alebo neviem. Poď malšie, aby tam to dám. Tak budeme, tu na hore je taký v Brezovičke, je taký kašiel a tam budeme 2 hodinky. Ten, kto bude chcieť, môžete nás stretnúť. Tak. OK, počkajte, ja som si vymenil ruku, bo ma boli. Počkajte, budem vám takto... Nie, akože má to. Dobre, ozvem sa vám, keď budeme pri jeho bytovku, hej, býval. To je mačka. Guys, ja som sa nezlakol, bo ja som nepozrel. Pozri sa tam na ňu. Mačica. Ona išla do kde iné. Typka tam proste iba tak si čiluje, si ju fotím. Takže tak. Kámo, proste typka tu má mačku. Tam bola ďalšia. Takže, poďme bojám. Stavol si? Prišla, sorry.
hej, ideme teraz ku kamarátovi bytovke, hej, teraz on kameru, bo ja mám ľadové ruky. Tož má. Úplne minus 5, 6, hej, alebo 6, 7, neviem. Hej, a teraz pomalšie, choď, bo ja som slabý, to je. Dobre, ideme teraz ku kamarátovi bytovke a... Ja cítim tu plast. Takže uvidíme sa, keď budeme pri mojej bytovke starej. Tu sme sa sankovali, hej. Ja sme boli také pred rokom možno. A to bolo ešte sneh. A OG legendy, ešte to netoč, OG legendy si pamätajú toto tu miesto. No. Poďme sa pozrieť. Neviem, či to vidno. Guys, takže Neviem, či vidíte dačo, hej. A dobre, tu je také okno rozbité a poďte za mnou. keď... Ale počkaj, ticho teraz. Počkajte, guys. Dobre, poď. Toto miesto je proste... Poď tu, daj. Toto. Poď tu. Juj, som sa šmykol. A tu máčka, tam. To neviem, či vidíte, guys. A proste tu, tak tu. Tu sú dvere, oči. Aha, tu máš. Hej, tu je mačka. Dobre, Takže poďte sa keď chcete, môžeme urobiť tiež video horor. Ale to Bo ja sa bojím tu. to takedy cez deň, guys, hej. No. Takže uvidíme sa, hej. Takže ideme ku kamarátu, bytovke, Daj pozri, že sa zabiješ. Hej, toč tu. Máme kamarátovú bytovku, čo som sa zabíjal. Počkajte, guys, hej. My kamarátovú bytovku, kde býval. A na tož presne tie dvere, kde si býval. To je ten balkón. Kamu tu som mal okno, hej. Tu bolo moje okno. Hneď na prvom poschodí. Ešte vám ukážem zvonček. A nie, zvonček neukázal, bo tam sú malé mena. Na to, čo tam je. Guys. Po tých schodoch tam je ešte. No, ja. Po tých schodoch tam. Memories. Old memories. A to sú naše krevu dole. Tam dole, na to. Kamu, hej, tam bola. Tam dole, ale jak je to dole? Tak, počkaj. Jak je, daj ďalej. Tieto dole. schody. Tam dole. Tam dole bola krv, guys. Ale poď. Takže dávajte si aj v tejto bytovke pozor, tí, ktorí tam bývate. Kam to speknulé svetielka, pozri. Neviem, či ma vidíte, Počkajte, guys, hej. ale to sa zdobijem. Ja trošku pomôžem. Podrž trošku. Počkaj. Guys. Neviem, či ma vidíte dobre, ale... A vidno je, hej. Tak tu sme hrali my vždy futbal. Ja vám ukážem, kde. Poďte za mnou. Tu, hej. Tu je futbal, v akým stave je teda. A poviem vám tak, že my sme tu pred chvíľou boli. A nie pred chvíľou, hej. Tak možno pred týždňom, dvomi. A sme tu počuli výšku, a sme to videli. Ale teraz naozaj. Dobre, pač tu. Kamu? A poď tu. Svieti. Ešte daj mi tvoju modlu. Hej, tu takto a toč všade. Tam nejaké listie, hej. Svieti. Tam, hej. A tu takto, poďte poď za mnou. Guys, tu sú memories, kamu. Bránky. Toto boli bránky, hej. Aj tam je jedna futbal. Ale tam to nie točno nestienie, hej, čo je tam, hej. Bože, tam je slušno. Dostanem tu dole. Okej. Nie to. Dobre. Takáto je bránka. Sorry za tú stenu, guys, ale je tam neslušné gesto. Dá čo volama. Dobre.
chcete to vidieť, hej. Môže sa svietiť tak na seba, hej. Dobre vidno ma. Hej. Takže, hej, pokiaľ ho vidno. Guys, počkajte, hej. Počkaj, ostan tu. Guys, idem sa opýtať môjho kamaráta, či by nechcel ísť natočiť horor. Čo? Ideme natočiť horor? Tam hore na kopec, na sviet? Ja tam nejdem. Guys, tam je taký veľký kopec. Ja tam nejdem. Tu nie, ani panowie. Chodź dole. Chodź. Hej, Guys, my sme tu nahrali preteky. hej, dobra, ja im powiem, hej. Tu na už je svetlo, tá počkaj, daj. Okej, to dobrze. Poczekaj, kameru. Lecimy. No, a idziemy wam ukazać uliczkę, gdzie my robili przecieki, hej. Pardon, guys. Tam na to, zbliż. Daj, tam na końcu. Patrzcie tam na końcu i tam, poczekajcie. Poczekaj. Tam na końcu, poczekajcie. Tam sobie hraje, my już przecieki tam stawać, a odbliż. Patrzcie, hej, poczekaj. Stoj tam, stoj tam. Musimy stawać. Jeśli tak tu, a potem jeśli tam, ale skoro jeśli tam. Tam. Niekedy sme šli od tam mať až tam. A niekedy, keď sme mali lepšie gumy, že sa nám nešmykalo, no tak sme šli tu na tak. Ale kamarát raz išiel a patrz ma. Stoj na meste, aby choď tam, sa postaví, na ten sneh. Hej, choď. A kamarát raz išiel a išiel úplne bomby, hej, sa zvolil. Tak tu išiel, práve on kameraman, hej. Tak tu išiel a presne to tak tu bolo, presne tak tu bolo, hej, že to bolo takto rád, presne tak tu. No ale to sa mi stalo minule. No čakaj, no a tu tak si išiel takto s Viktorkom a si sa strepal. Kamo, ale asi pred 2 rokmi sme tu mali s kamarátom. Ja som šiel a ja som ani tak poriadne nevedel na bicyklu. Ja som šiel, som ani poriadne nezatočil, som tu na pára. Hej, ale vlastne hej, tak si pomer, čo to je to rozbité kus? Tu si nebudám, ne? Tu, ale vidíš, ako to je. Tu je rozbité kus. Vidíte? Tu na tak som z bicyklu mali fest. Si pamätaj, počkaj, na to ma choď tam sa postaviť. Poď. Hej, a kamarát proste takto išlo, to sa vytrel, hej. A proste tu takto napálil, do tejto steny, hej. Tu. Au. A tu proste takto tu ležel. Tak, a takto tu ležel, proste, lebo jemu normálne som bicykel, jemu sa guma sa úplne pretrhla. Normálne to bolo niečo strašné, hej. Počkaj, na to, že ma. A proste, hej. Guys, pozri, koľko to vyzeralo, hej. Ja som šiel tak na bajku a ja som chcel ísť tam, ale tu tam, ukáž. To je taká väčšia zakrúta, nie? Počkajcie, že wam to ukážem, guys. Počkajte. Tam som moc šmíka. Hej, no. Taká, hej, že... Proste musíte ísť takto, tak. A to sa to vytreť. viac väčšia zakrúta, nie? Ja som chcel ísť tu ale ja som chcel brzdiť. Ja som začal driftovať, keď už idem do zakruty, to sa tak vytrem, nie? Hej. Radšej som nechal, a iba tu som tak nabral. Kamo, ja som odpadol, hej, že... Hej, ale iba na kus, hej. Iba na také možno 10 sekundy. Kamo, hej, ja som prišiel, ja som tak s hlavou narazil tam. Dobre, a poď, ideme pomaly už, hej. A ľudia, hej. Keď sa nám toto video páčilo, tak určite dajte like. Ešte neukážem čo. Odber, a už nič tu není. Like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.